rokov dozadu pracovala v PR agentúre a pracoval tam so mnou jeden taký čudný typek, ktorý bol čerstvo po škole, jeho prvý job a chodil tak po kanceláriách a rozprával nám o tom, že sa netreba báť. On tak akože prišiel v strede dňa, najväčší stres máte pred nejakou tlačovkou, on tak že čo stresuje, že netreba sa báť. My sme boli partia premotivovaných 20-tníkov až 30-tníkov, zo všetko sme mali stres z práce, z tlačoviek, z novinárov, väčšinou tam všetci mali ten svoj prvý naozajstný job. A zrazu tam niekto chodí a hovorí nám o tom a zľahčuje ten náš stres a hovorí, že však že o čo najhoršie sa môže stať, proste neboj sa. Tak sme na ňa pozerali tak trošičku čudne a trošičku aj skepticky a sme si tak hovorili tak hlavosklone, že však on raz pochopí a to sme vtedy ešte nevedeli, že raz pochopíme my. Mňa životom sprevádza odjakživa taký ten strach z nepoznaného. Keď sa niečo ide diať prvýkrát, napríklad keď idem prvýkrát rečniť na TEDx, tak všetko tak prežívam veľmi, veľmi stresovo a veľmi sa bojím. A dnes vám porozprávam o niekoľkých situáciách, ktoré sa mi udiali v živote, kedy ten strach bol veľký, alebo teda tie výzvy pracovné či súkromné boli veľké, ale vo finále sa všetko dobre skončilo, ale k tomu prídeme až o pár minút. Taký môj prvý naozajstný job bol, keď som mala 16 rokov a takáto bratislavská klasika, tak čo idem ide robiť hostesku, tak som sa zamestnala v jednej agentúre a po nejakých pár mesiacoch si šéfka všimla, že som dochvíľná, že viem komunikovať s klientami, že viem čo spraviť nejakú prezentáciu a podobne, tak sa teda rozhodla, že do mňa spraví vedúcu hostesiek. Tak si predstavte, že som mala 16 rokov a mala som koordinovať staršie a krajšie dievčatá, tak to bola vtedy taká celkom výzva. Ja som sa toho veľmi, veľmi bála, ale po pár prvých akciách, kedy sa všetko podarilo tak, ako sa malo a kedy to jednoducho dobre dopadlo, som zistila, že vek nerozhoduje. Vek nerozhoduje o tom, či vec zvládnete, alebo či niečo robíte dobre. Jednoducho treba sa do toho pustiť a ono to vo finále väčšinou alebo niekedy dobre dopadne. Toto sa mi potvrdilo neskôr aj v PR agentúre. O stresoch z tohoto obdobia života by som mohla napísať kľudne aj rigoróznu prácu. A naozaj to bolo náročné a perné, ale veľa ma to naučilo. Spomeniem také dva okamihy, ktoré si dodnes pamätám ako také, nechci povedať zlomové, ale stresové. Stalo sa nám raz, robila som konferenciu v troch európskych mestách a bola som na to sama. A na vizitke síce bolo junior manažer, ale to väčšinou v tých agentúrach znamená, že robíte všetko od komunikácie s klientom, cez prezentácie, financie, dohľad na evente, vlastne ste takou styčnou osobou pre klienta, všetka zodpovednosť je na vás. No a mali sme hodinu pred odchodom do Varšavy v noci vlakom a zavala mi moja tým líderka, ktorá teda išla mala aj so mnou a pýta sa ma, počúvaj, že je to úplne nutné, aby som išla s tebou, nezvládneš to sama? A ja vtedy, že vidíme sa hodinu na stanici, je to nutné. Napriek tomu, že to bolo pre mňa veľmi neštandardné, že väčšinou sa snaží vychádzať ľuďom v ústretí a ona teda mala dôvod, pre ktorý mohla aj neísť, tak vtedy som si povedala, že jednoducho, keď je to potrebné, tak treba požiadať o pomoc. A naozaj, vtedy som ju potrebovala a odišli sme do tej Varšavy spolu a všetko dobre dopadlo, ale ten okamih teda toho rázneho áno, potrebujem ťa, bol taká vec, ktorú sa snažím pamätať si priebežne dodnes. Ďalšou takou udalosťou, ktorá nevyvolávala u mňa vtedy úsmev na tvári, bolo regionálne stretnutie pracovné s jedným klientom z Rakúska, ktoré teda prebiehalo v angličtine. Ja som v tom čase od strednej nepoužila angličtinu, takže od maturity viac menej nič a to bolo už nepracovne. A som si tak vravela, že veď tým líder to povedie, ja sa tam občas usmejem, zapíšem poznámky a že šarmantná asistentka. A potom sa stalo, že tým lídera odvolali na nejaké stretnutie niekde mimo Bratislavy. Šéfka, ktorá tam ešte bola, tak tá nemohla prísť a teda oni dva sa dohodli, že však ja to dám, lebo však som šikovaná. No, áno, dala som to. Ale teda posledných 24 hodín predtým, to boli naozaj galeje, akože naozaj veľký stres, veľký meeting. My sme ho viedli, keďže to bolo u nás v Bratislave. A fakt, že to bolo že 5 hodín po anglicky o vízii klienta na ďalší rok. Čiže naozaj to bolo veľmi ťažký okamih pre mňa, ale ako si odtedy vravím, keď musíš, tak musíš. Takže všetko sa nakoniec zvládlo. Ale teda toto sú také dva momenty, ktoré mi utkveli, že už to nechcem zažiť znova, ale on ten život priniesie potom ešte väčšie stresy a ešte ďalšie. Aby som ale nehovorila iba o strese, tak práve z tejto agentúry mám také najkrajšie zážitky s ľuďmi.
A naozaj je pravda, že nech je stres akýkoľvek veľký, nech sú problémy akýkoľvek veľké v práci alebo v súkromí, tak ak ste obklopení ľuďmi, ktorí vás podržia a ktorí pre vás veľa znamenajú, tak jednoducho ľudia sú vždy najviac. Po skúsenosti v PR agentúre som si povedala, že už nikdy v živote nebudem robiť v agentúre. A preto som pár mesiacov na to skončila v agentúre Pohoda, to je taký jeden festival. A dokonca to bolo na pozícii partnership director, čo znamená kvázi vedúci sponzoringu. Čiže ja, ktorá som na strednej odmietala všetky ponuky na Avon a Oriflame Lady, lebo som nevedela predať ani lesk na pery a mala som pocit, že to je strašne čudné niekomu niečo predávať, tak ja som zrazu mala zháňať peniaze na najväčší slovenský festival, na to, aby tam teda mohli všetci vystúpiť a všetci prísť. A v tejto fáze života som si asi prvýkrát spomenula na toho kolegu zo začiatku príbehu a som si povedala, že netreba sa báť, na čo najhoršie sa môže stať, tak pri najhoršom tie peniaze nebudú. No. Našťastie teda sa vyplatilo to, že som do toho šla, boli to super 4 roky. Presne tu som zistila, čo presne znamenajú zázraky na počkanie. Tento terminus technicus sa nesie môjim životom, ako aj spomínala Dominika na začiatku, viac menej od začiatku a myslím si, že už sa na to nepustí. Keďže Pohoda sa nedá posunúť a vždy začne vo štvrtok na obed, tak jednoducho všetko treba spraviť preto, aby naozaj začala. Stávajú sa tam rôzne veci, má vystúpiť o 10 minút kapela, ktorá ešte nie je na letisku. Potrebujete niekde troch SBS-karov a máte jedného a nie ste teda SBS-kar. Nepríde vám nejaká prevádzka, zrazu vám v rade 80-metrovom prevádzok chýba niekto a nemáte to čím zaplatať a väčšinou to sú presne také veci, ktoré sa vykľujú hodinu pred začiatkom a naozaj treba robiť zázraky na počkanie. Toto je odpoveď na to, čo je to taká obskúrna otázka, ktorú mi kladli celých 5 rokov moji kamaráti, že čo vlastne vy robíte cez tú Pohodu, že však vy už máte všetko pripravené a tam už není čo robiť, tak vy tak akože chodíte po koncertoch, hej? Tak som sa vždy snažila vysvetliť, že toto je presne ten čas, kedy každý z nás robí tie vlastné zázraky na počkanie v tej svojej oblasti, ktorú aktuálne zastrešuje a pri ktorej má kompetenciu. A naozaj, ľudia počas Pohody nemajú čas sa ani kontinuálne 2 hodiny vyspať, nie to ešte chodiť pozerať na koncerty. Po 5 rokoch v Pohode som si povedala, že už je naozaj čas na zmenu a trošku na zvolnenie. A dala som si trošku pauzu a vtedy kamarát zakladal eventovku. A najprv teda chcel, aby som išla pracovať ako account, tak som povedala, že prepáč, ale naozaj už po 8 rokoch account čo nestačilo, potrebujem trošku dať kľudu. No ale keďže to sa veľmi lámal, tak nakoniec sme sa dohodli a bol to tiež pekný príbeh, keď mi vlastne ponúkol svoje miesto riaditeľa v tej firme, lebo mal pocit teda, že ma tam jednoducho chce a na nejakom mieste to musí udiať a keďže zhodnotil sám, že možno to úplne s ním nefunguje na tej pozícii, ako by malo, tak mi prepustil svoje miesto riaditeľa, takže to bolo také veľmi milé. Ja som si povedala, že dobre, tak pani riaditeľka eventovej agentúry, tak budem chodiť na tie firemné večierky, tam pokontrolovať niečo a ako sa u nás vravelo, na prosečko s klientom a bude to super. No. A tak prvý event, ktorom som vlastne participovala, bolo, že som koordinovala už to spomínané blahorečenie. Bolo to v Petržalke, čakalo sa tam 40 000 ľudí, takže si za mňa zase všetci začali robiť srandu, že Pohoda mi nestačila, tak si dám ešte niečo väčšie. Čo sa týka tohto eventu, pre mňa to poučenie odtiaľ to bolo veľmi silné, lebo som to na začiatku brala pomerne skepticky s môjim vlážnym prístupom k viere. Keď sme sa na prvom meetingu pracovnom pomodlili na úvod, tak to som pozerala, že akože fúha, pardon, že toto, čo je veľa, to je moc, na toto ma nikto nepripravil, ale že postupne, keď som tých ľudí začala spoznávať, tak som zistila, že žiaden faktor, viera, hoci čo iné, nie je to, čo ľudí nejako spája, delí v rámci nejakých vlastností a že jednoducho či sú ježiškári alebo nie sú ježiškári, tak niektorí sú super a niektorí nie. A naozaj, že tam vznikli veľmi silné kamarátstva aj pracovné väzby. Takže vtedy som si tak povedala, že Veronika nehaž ľudí do jedného vreca a aj som sa miestami zahambila za tie svoje počiatočné negatívne emócie. V rámci eventovky, teda blahorečenie bolo také naozaj nové a potom, keď sme skončili a doblahorečili, tak sa mi pýtalo niečo ešte väčšie, aby sme teda mali ten väčší pokrok v živote. A zavolali nás pomáhať s bezpečnosťou na protestoch za slušné Slovensko. Keď teda pán poslanec Fico začal blúziť o štátnych prevratoch, tak organizátori sa rozhodli, že
by bolo fajn mať to zabezpečené naozaj 100%, keďže môj kolega vtedajší, a teda on ešte stále tie protesty spoluorganizuje, je najlepší bezpečnostný technik na eventoch na Slovensku, tak teda sme išli do tohto. Zrazu človek sedí na mítingu s policajtami, s hasičmi, so záchranármi, monitoruje 70,000 ľudí, koordinuje 150 dobrovoľníkov. Nepoviem, že robí to všetko prvýkrát, lebo čiastkovo sme tie veci všetky už predtým robili, ale keď si tak zrazu uvedomíte, sa zastavíte v strede toho protestu, že čo to je za zodpovednosť a kompetenciu, tak akože klobúk dole a rešpekt pred všetkými, ktorí tie protesty momentálne organizujú, a naozaj, že toto bol taký ten stres, čo som neprežívala nejako intenzívne, len som si ho tak občas uvedomila, a naozaj, že toto bola jedna z víziev, ktoré som musela absolvovať. Ak mám z toho povedať jedno ponaučenie, profesionálny tým. Pozeral sa nám tam poskladať kamarátov z pohody, z iných akcií, aj od tých ježiškárov spomínaných. A proste bola to jedna veľká partia, ktorá odvtedy vlastne pôsobí na eventoch rôznych po Bratislave. Naozaj, že sa vracíme zase k tomu, že ľudia sú najviac jednoducho. Teraz premostím na to poznámku z začiatku, presne na tých protestoch, ako sme sa tam stretávali v zákulisí so všetkými kamarátmi z rôznych oblastí života, tak tam presne vzniklo, že každý liberálny festival, konzervatívne blahorečenie a štátny prevrat má jednu Gulášovú backstage. Čo sa týka mojej ďalšej kariéry, ja som bola úplne spokojná v tej eventovke, úplne spokojná, šťastná, naozaj, že som sa potom postupne upratala na tú pozíciu pani riaditeľky, a konečne som mala, že blížate sa 30-ka, viac menej pokoj v živote, všetko super, tak to bolo treba všetko rozbombardovať. Dostala som vlastne tento rok v máji, na konci mája som dostala z nenazdajky ponuku, že či nejdem viesť prezidentskú kampaň Zuzane Čaputovej. Ja, čo som do politiky prvýkrát pričuchla asi v tom aj, a do nejakého spoločenského života a zodpovednosti ešte v pohode verejná vďaka Mišovi Kaščakovi týmto. A ja, čo som odchádzala z obidvoch predošlých agentúr asi rok, čo som sa nikdy nevedela odstrihnúť, aj keď akože už som cítila, že to nie je ono, ale stále taká nejaká lojalita, vzťahy a všetko ma tam držalo, tak som dostala 5 dní na rozmyslenie, či chcem radikálne zmeniť svoj život a svoju kariéru, ísť do niečoho úplne neznámeho a niečo takéto viesť. No, tí, čo ma poznajú, tak vedia, že ten stres mi naozaj v živote robí problémy. Takže som 5 dní nejedla, nespala, nežila, a vzhľadom na to, že 5 rokov dozadu, keď mal Andrej Kiska kampaň, tak som si tak náhodou povedala, že kto vie, aké to je byť v tom týme a byť jeho súčasťou. A Veronika, ty si teraz dostala šancu ten tým viesť, tak proste sa neboj a choď do toho, lebo to bude super. A teda musím uznať, že je to super. A vlastne to bolo také prvé rozhodnutie moje, ktoré som naozaj spravila, že sama. Sice som sa radila s ľuďmi, ale povedala som si nakoniec, že nebudem počúvať to, čo mi hovoria ostatní, lebo boli tam aj nejaké spochybňovačky. A či som si úplne istá, či toto chcem robiť, či chcem ísť do politiky, či na to mám a tak ďalej. Ale som si povedala, že toto chcem robiť ja. Naozaj, že to mi dodalo potom tú silu za tých 5 dní spraviť rozhodnutie a odísť z tej riaditeľskej pozície do kampane. Takže ďalšie poučenie je, ži svoj život a nerieš, čo chcú kamaráti, kolegové, rodina, ale práci to tak, ako chceš ti, lebo vtedy budeš šťastný alebo šťastná. Paradoxom celého tohto príbehu je, teda už takto na záver, že nič z tohto, čo som vám porozprávala, som nikdy neplánovala. Ja som od 20 chcela mať doma muža a 3 deti a proste variť. A ono sa to nejako nedieje, realita je, že mám teda 0 mužov a 0 detí, ale snažím sa užívať si ten život na maximum a brať tie výzvy jednoducho s tým, že mi vždy niečo nové prinesú. A úplne záverom, dnešní mladí ľudia, ja som ešte stále mladá, bývajú strašne vystresovaní z toho, čo bude, plánujú. Ono to bude nakoniec všetko aj tak úplne ináč. Takže neriešte stres, robte svoju prácu, žite svoje život najlepšie, ako viete. A ako teda kolega zo začiatku príbehu hovoril, netreba sa báť. Nepoviem vám, kto to je, iba priblížim, že je to človek, ktorý nedávno bol veľmi, veľmi dôležitou súčasťou v týme Matúša Vála, ktorý vyhral primátorské voľby, takže predpokladám, že sa nebáli. Takže sa nebojme ani my. Držím palce. Ďakujem.
Ďakujem.